Nazdar, nazdar, zdraví vás opäť Jaro a dnes tu bude playthrough jednej menšej kartovej hry pre dvoch hráčov, údajne na pol hodinu, aspoň Board Game Geek to uvádza. Táto hra sa na Steam objavila pred krátkým časom. Ja osobne som ju mal aj vo fyzickej forme, ale keďže je to hra pre dvoch hráčov, tak potrebujete na toho človeka, ktorý to s vami rád hrá. A žiaľ, to nebol prípad mňa a mojej druhej drahej polovičky. Takže som si to na Steam hneď kúpil, keď som to uvidel. No a nebudem okolo toho opäť dlho kecať. Môžeme sa rovno pustiť do toho playthrough a potom si niečo povieme, alebo ja vám niečo poviem o tejto aplikácii. Takže ideme rovno na to playthrough. Takže sme v hre, takto vyzerá úvodný interfejs tejto hry a poďme si najprv zahrať jednu partičku s tým, že pravdepodobne budem vysvetľovať aj pravidla počas hrania. Takže poďme na local play a tu nám máme dve možnosti, challenges, k tomu sa vrátim neskôr, alebo versus AI, tak poďme si vyskúšať AI. Máme tu samozrejme nastavenie nejakých obťažností, easy, medium, hard, tak poďme na hard, nech je sranda. Na výber máme 3 možnosti, buď krátka hra na 16 bodov, alebo normálna hra na 21 bodov, prípadne na 35. Ja hrajem proti počítaču, ak vôbec hrajem proti počítaču, tak hrám na 16 bodov, no a potom kliknem na Create Game a idem rovno do hry. Tak toto vyzerá. Predtým, než to začneme hrať, tak chcem vysvetliť pár vecí. A síce tu na v strede je nejaká karta, ktorá nám udáva farbu tromfu. Ináč táto hra je klasicky štichová hra, jak to u nás na východe tomu hovoríme. To znamená, hráči hrajú karty a snažia sa získať nejaký počet štichov, to znamená vyhratých, a neviem, jak sa to normálne volá po slovensky, proste vyhratého kola. Dajme to takto. A v tejto hre sú tri rozdielne farby, je to tieto mesiace, čo je aj tromf, no tak toto vyzerá, alebo je tu takýto panáčik, neviem ako by som to nazval, plus ešte tento kľúčik a hodnoty sú od 1 po 13 v každej farbe. Čo je pekné na tejto hre, naozaj fakt, čo ju robí trošičku inou v tých miliónoch ďalších štichových hrách, je, že jednotlivé karty majú aj svoje špeciálne vlastnosti. No a tu vidíme, tá karta, ktorá má nejakú vlastnosť, tak má nejaký pekný obrázok, ako napríklad jednotka je labuť a tá vraví, že keď túto kartu zahráme, tak aj keď samozrejme s jednotkou väčšinou preháme daný štich, tak budeme ďalšie kolo začínať, lebo v týchto štichových hrách to je zväčša tak, kto vyhrá dané kolo, tak ten vychádza ako prvý v ďalšom kole, alebo hrá ako prvý kartu. No a tie štichové kartové hry fungujú tak, že ak máte danú farbu, tak danú farbu musíte potvrdiť. Čiže ak by som ja zahral ten kľúč a môj super má kľúč na ruke, musí hrať. Ak nie, tak máte v tomto prípade dve možnosti. Buď hráte úplne inú farbu, alebo hráte tromf. A tromf je samozrejme stále viac ako farba. To je také k takému základu. No a čo znamenajú jednotlivé čísla, tak to budem asi vysvetľovať počas hry. Čo je ešte veľmi dôležité, sú tieto dve ukazovatele hore. V ľavom hornom rohu je Fox, to je vlastne tá naša líška, proti ktorej hráme, a tu na dole som ja. Sú tu pekne ukázané nejaké tie bodíky vo farbách a to je vlastne to, o čo sa snažíme. Ak získame 1 až 3 štichy, tak sme v tej žltej hodnote, ktorá nám dáva 6 bodov na konci hry. Ak získame 4, 5, 6, to je tá modrá farba, tak tam je tých bodov menej, a síce 1, 2 alebo 3, ak máme 4, 5, 6 štichov. Od 7. po 9. štich je to opäť hodnota 9 a myslím, že ak sa dostaneme do toho červeného, do tej červenej zóny, tak to sa volá greedy, že sme veľmi hamižní a máme 0 bodov. To je veľmi pekné na tej hre, že proste snažíme sa naozaj trošku manipulovať s tým, koľko toho dostaneme. No a keď sa ja pozriem na svoje karty, tak ja si myslím, že ja kľudne môžem ísť do tohto
do tohto oddelenia, to znamená pam, 7 až 9. Dobre, takže čím začneme? Ja sa asi budem snažiť dostať od môjho supera nejaký trof a hrám túto 11, 11. Poviem to iba raz, jednotlivé hodnoty kariet pri ďalšom hraní. Už to nebudem opakovať, budem sa naozaj snažiť na to myslieť, že jedno číslo s tou špeciálnou vlastnosťou vysvetlí naozaj iba raz. Jednáctka je veľmi špecifická a tá vraví, že ak ju zahrám, tak môj super musí buď zahrať jednotku v danej farbe, alebo jeho najvyššiu kartu. Takže poďme dať, chce vedieť, že čo má, je to aj tromf rovno. Dobre, čiže on zahrá jednotku, k tej sa tiež už nebudem vrácať. Ja som síce vyhral daný štih, ale vidíte, že môj super začal, lebo práve to je tá špeciálna hodnota jednotky. Ok, on zahrá osmičku. Ja mu určite nechcem na sedmičku, ale k tomu sa teraz rovno môžem, alebo to môžem rovno vysvetliť. Sedmička je karta, ak máte v danom vyhranom štichu sedmičku, tak za každú sedmičku na konci hry, alebo kola, lebo hra končí až keď niekto získa 16 a viac bodov, takže na konci kola získate ešte plus jeden bod za každú sedmičku, čiže to sú také tie tri body, alebo sú tri farby, ktoré môžeme mať naviac. Ja mu teda sedmičku dať nechcem, tak asi tým pádom, že chcem trošku hrať na to, že získam 7 a 9, zahrám 5. Čiže vysvetlím rovno aj 5. 5 je veľmi zaujímavá karta. Ten hráč, ktorý ju zahrá, tak môže vyhodiť nejakú kartu z ruky a dostane na hode nejakú kartu späť na ruku. No a tým pádom, že nechcem až tak veľa dekov, tak vyhodím 9. No a 9 je veľmi zaujímavá karta. 9 v akékoľvek hodnote hovorí, že vlastne je to tromf. No ale keďže ja mám tromfov veľa, tak vyhadzujem deviatku v tej farbe mesiaca. Čo je tak, či tak tromf, ale tak, OK. Dobre, no a myslím, že z toho sa nevykopem, čiže ja zahrám jedenástku už teraz a vezmem si druhý štih a začnem pracovať na tom, aby som sa dostal do tej zóny 7 až 9. Dám mu štvorku. Nech si to vezme so šestkou, lebo sedmičku si chcem nechať pre seba. Ináč je pekne vidieť tu na hore, dúfam, že to vidíte tam, kde idem s myškou, že ukazuje, koľko štichov máme práve zahraný. On vyhral dve, ja som vyhral tiež dve. Dobre, zahral desiatku, ja zahrám teraz deviatku a teraz uvidíte, že on by to vlastne mal vyhrať, ale vyhrám to ja, lebo v tomto prípade deviatka bude ako tromf. To je tá vlastnosť. Tej deviatky. Bum, a je to tam. OK. Chcem ho trošku vyhádzať z tromfu, ale chcem, aby aj on získal nejaké, čiže ja sa budem snažiť vyhádzať najprv z týchto slabých kariet. Dúfam, že on nezmení tromf. Ach, toto bola chyba. Ach, ja som si neuvedomil. Zahral som štvorku, on samozrejme hneď využil príležitosť a vzal to sedmičko, čiže má ďalší bod naviac. Šestka, dvojka. Snaží sa mi tromfy vybúchať. No práve zistím, že som to mohol skúsiť aj zahrať inak. Lebo, no dobre, teraz zahral dvojku, čiže ja môžem zahrať tú sedmičku. Čo je výborné. Dobre, zahrám jednotku, budem sa snažiť, aby sa vyhodil z nejakých vecí. A čo je výhoda tejto jednotky? Musel vyhodiť desiatkový tromf, čo je parádne. Výhoda tejto jednotky bola, že začínam opäť ja, čiže zahrám jedenástku v tejto farbe, čiže on musí dať najvyššiu alebo jednotku, aj on bude začínať. No, bude to tesné, bude to tesné, ide o veľa a toto bolo, na to som nemyslel, že by mohol mať desiatku. Tým pádom bude mať veľmi malo bodov, on získal moju sedmičku, ten posledný štih je môj. Poďme sa rovno dostať k trojke. Alebo nie, potom keď tu bude ďalšia hra. Dobre, no a prvé kolo je za nami, no a tu na to veľmi pekne zhodnotí to, čo som sa chcel ja, o čo som sa snažil mať 7 tých tricks, je to po anglicky tých štichov, po východňarsky. Tak získal on, ja som mal tých 6, čiže ja som získal 3 body. On získal 6, lebo je v tom žltom oddelení. A za Treasure, to sú tie sedmičky, plus jeden bod, on získal dve, lebo som hlúpo zahral ja jeden, čiže mám 14 bodov zo 16, on 8 zo 16. Dáme next, ideme na ďalšie kolo. Z tých špeciálnych kariet myslím, že už je všetko vysvetlené okrem trojky, tak ktorou teraz poviem trojka, je veľmi zaujímavá karta. Sice keď zahrám akúkoľvek trojku, tak môžem zmeniť tromf, čo je veľmi praktické v niektorých prípadoch. No a myslím, že ja mám karty na to, aby som skúsil zahrať
Fakt tri štychy, ale sa bojím tých tromfov. Nič. Skúsiť to môžeme, čiže zahral som peťku, môžem vymeniť nejakú kartu a mením deviatku, len preto, lebo niekedy sa to hodí mať deviatku ako event, ako potenciálny tromf, ale keďže ja chcem ísť na minimálne množstvo štychov, tak som to vyhodil. Dobre. Poďme skúsiť získať sedmičku. Takže zahrám 8. Ináč ja hrám túto hru veľmi, jak sa tomu hovorí, spontánne, čiže nevidíte v tom žiadne nejaké brutálne stratégie. Dobre, teraz zahrám trojku a mám možnosť zmeniť tromf a ja ten tromf nechám, ale vyhodím šestku, ktorá je vysoká. Ktorá je vysoká, ináč tam hore, no, vidíš, mohol som to lepšie ukázať. Máte možnosť aj odmietnúť, keď zahráte trojku, zmenu tromfu. Ale ja som sa chcel zbaviť karty. No, on teraz mení tromf, hajzel. A mení to na kľúč, čo je OK pre mňa. Čiže ja vyhodím osmičku. No a ja zahrám určite túto trojku a zmením tromf. Teraz sa na tom trošku zastavím. Tu na hore, keď to je vidno z myškou, je to decline. Ale ja sa chcem zbaviť ako keby budúceho tromfu. A keľu, už mám 3 štychy, čo nie je dobré. Čiže ja vyhodím najvyššie karty, lebo tej žltej farby sa vôbec nebojím, to sú najnižšie karty, ktoré mám. Ja skôr sa bojím toho kľúča, to sa presne teraz stalo. Čiže ja vyhadzujem jednotku. On získa štych, ale ja začínam a vyhadzujem dvojku určite, pretože toto by ešte malo byť tam. Deviatka sa mení na tromf, ale tak či tak má ten štych. No a ja dúfam, že nemá ešte nejaký kľúč. Má, ale chvála Bohu, má sedmičku. Teda pre ňu je to dobré. Ja som si potiahol sedmičku, ktorú hneď vyhadzujem, pretože nechcem získať žiaden tromf, štych. Myslím, že on je v múke. On tentokrát bude plakať, ale získal, myslím, že dvakrát treasure, čiže dva body bude mať určite. A teraz bol ale hamižný, bol greedy. A to na to vidím, ja som bol humble. 6 bodov, on bol greedy, 0 bodov, získal 1 treasure, ja som nezískal žiadny, čiže skôr je 10, ja mám 10, on má 9. Poďme na ďalšie kolo. Dobre, pozrime sa na karty. No neviem. Neviem. Dalo by sa hrať na rôzne veci. Poďme to skúsiť najprv takto. Toto by mohla byť vyrovnaná partička. Uvidíme, čo on zahrá. On hrá peťku. Viete čo, ja to asi idem skúsiť zahrať na... Ja to asi idem skúsiť zahrať na... Na 9 štychov. Zmením tromf. No, samozrejme využíva príležitosť a berie si jeden bod. 5-5, toto mu ešte nechám. To mu nechám, nech nemá príliš veľa štychov, aby som sa náhodou nepopálil. Dobre, toto mi on daroval, čiže ja to beriem samozrejme sedmičkou. To je čistý bod pre mňa. No, a poďme skúsiť takto zahrať, aby som sa náhodou nepopálil. Dobre, mení tromf, to som zvedavý, nezmenil. To je super. Mení zase tromf, nezmenil, krásne. Takže ja mu to nechám, ale začínam. Potrebujem ešte získať, no a vlastne teraz potrebujem získať všetko, aby som vyhral hru. Tak poďme. Idem vyťahnuť z neho najvyššiu kartu v tejto farbe. Idem tlačiť na kľúč. Myslím, že jedenáctka už išla, ak sa nemýlim. Je to tak, ale má ešte tromf. Haha. To je dobré. Dobre, ešte jeden tromf má. Tak to už nie je až také dobré. To znamená, že ak získa ďalšiu kartu, tak to vyhral. Dobre, on hrá ďalší tromf, takže sme v muke. Aj, toľko k mojej schopnosti hrať. Aj keby som dal túto deviatku, bola by to tromf, ale samozrejme, on hral tiež tromf, takže dokonca tromf, ten pravý tromf. Neviem, či som to dobre povedal. Škoda, zase o jeden bod, takže tým pádom vyhral počítač, no.
A dokonca ešte viacej. No, akurát ma získal 6 bodov plus 1 preža. Ja som získal 2 body, lebo som získal 5 štichov plus 2x treasure, čiže on vyhral. Bolo to tesné, ale bolo to, počítač bol aj na hard, takže je to úplne v poriadku. OK, čiže toto bol jeden krátky playthrough. No a teraz sa pustíme do aplikácie ako také a poviem vám k tomu pár vecí. Takže, jeden výprask od počítača. Ale na hard úrovni, takže to je moje ospravedlnenie. Poďme sa pustiť do toho, čo apka ponúka. Čo je fajn, hneď takto, mňa to aspoň osobne potešilo hneď v základnej ponuke tutoriál, na ktorý keď ťuknete, tak jasné, že hneď tu ide nejaký text, would you like to hear a text, a tak ďalej. Teraz to tu nebudem nejako preklikávať, len som vám chcel ukázať, že aplikácia hneď dáva v hlavnom menu možnosť naučiť sa pravidlá, čo ja osobne už po tých 30 plus myslím, že tak nejako online hier alebo aplikácií, ktoré som už na svojom kanále zhodnotil, tak mňa osobne toto veľmi potešilo, lebo to je hneď, to bije tak do očí, áno, nepoznám túto hru a bam, je tam tutoriál, môžem sa túto hru veľmi rýchlo hneď naučiť, netreba to nejako hľadať. Local play, tam sme teraz boli, čiže to versus AI sme si aj ukázali. Táto druhá vec, challenges, to je veľmi pekná záležitosť, ja sa v tom úplne vyžívam. Ups, presunieme to takto, sorry. Pretože sú tu raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, 7, 8, 9, ak som to správne zadal, 9 rôznych challengeov a každý má, je to ináč podobné, robí to Dire Wolf, takže je to podobné ako v Root. Najprv treba odomknúť ten ľavý, napríklad tu na The Lost Fox. A potom až vidím, čo bude v tom ďalšom, má to taký zámok a vlastne, čo je veľmi pekné na tých challengeoch, ten prvý je klasika, ale tie ďalšie upravujú trošku pravidla, napríklad myslím, že pri tomto to bolo tak, že ste sa snažili mať, ako to tu na v tej tabuľke vidieť, byť humble, to znamená mať maximálne 3 štychy a za to sa získalo 9 bodov, veľmi pekne urobené. Aj nie príliš ľahké, lebo niekedy začína už AI so 6 bodmi, no a ja mám túto hru veľmi krátko a mastím tie challenge a snažím sa fakt, je to veľmi pekne urobené. Z mojej strany opäť plusové bodíky, čiže to je veľmi pekná vec. Presuniem kamerku opäť trošku na druhú stranu, aby to nevadilo a ideme ďalej. Dobre, online play, to je proste klasika, už tu nie je nejaká hra, dúfam, že to vidíte. Dá sa tu, je to veľmi jednoduché, čo sa týka online hrania, čo je super. Lebo je to ľahká hra, netreba to podľa mňa príliš zťažovať a proste kliknite na Create Game a nastavíte, či je to short, normal alebo long. V prípade dáte opäť password, keď chcete zahrať s kamošom, ste dohodnutí, aby sa tam niekto iný nenaserkal. Tak toto poviem, no a dáte Create Game a hneď sa tam niekto napojí. Fakt, skúšal som a naozaj je to aktívne, zatiaľ je to veľmi aktívna hra, čo sa týka online hrania. A tu je nejaký comment, I love Dire Wolf Adaptations. Už musím takto povedať, že áno, majú to fakt root, aj táto je vynikajúca, fakt. Dobre, to bol online play, quit game je jasné, keď idete preč. No a poďme na tieto 4 žetóniky, no a to sú klasické veci ako settings. General, gameplay. Tu nás sa rovno v settings, to je také trošku, že človeka by to nenapadlo a tam sa vedia načítať pravidlá, no a dá sa nastaviť video. Proste to sú úplne, že 4 veci, ktoré sa dajú vybrať v audio, len úroveň zvuku, efektov hre alebo hudby a to je všetko, viacej tam fakt nie je a myslím, že ani nepotrebujete. Tu je nejaká tabuľka najlepších hráčov, čiže ak hráte online hru, tak sa vám automaticky ráta skore. Ja mám 100, lebo som ešte neskončil žiadnu online hru, buď odišiel super, alebo som musel ísť ja preč, priznám sa. Takže to je to elo, ktoré máte. No a potom tu je ešte nejaký zoznam vašich priateľov, ak máte. Čo je fajn, lebo ak hráte s niekým pravidelne online, tak vám to ukáže, či ten váš priateľ je online alebo nie. To je super, to je veľmi taká pekná vychytávka. No a Die Wolf News tam nemusíme klikať, to je také klasické, čo myslím, že všetky spoločnosti ponúkajú. Money, money, money. OK,
K hre ako takej, za mňa, to je naozaj čisto, ako vo všetkých mojich hodnoteniach, čisto môj osobný názor. Aj keď hranie na stole sa nedá porovnať s hraním online, hranie na stole stále, stále vždy bude pre mňa viac a mať väčšiu hodnotu ako hranie týchto online hier. Táto aplikácia tejto hry je pre mňa tretia, kedy hrajem radšej, fakt radšej online, alebo teda cez tú apku ako na stole. Prečo? Lebo je veľmi príjemná, rýchla a veľmi krásne opticky spracovaná. Počítač nie je hlúpy, veľmi rýchlo sa dajú nájsť supery a partička je odohraná za pár minút. Proste nemusí človek, je to aj opticky veľmi pekne urobené s tým počítaním štichov, človek si to nemusí kontrolovať. Neurobi človek chybu pri zmene štichov. Ja viem, že to sú úplne ľahké pravidlá, nemalo by to byť žiadna téma na stole, ale pravím, z môjho pohľadu po Twilight Struggle je druhá, na druhom mieste Through the Ages jednoznačne najlepšie spracovanie stolovej hry na Steam, aké som kedy videl. Tak toto fakt je tretie miesto, až tak, že tú hru som fakt predal. No. Jednak z toho hľadiska, že doma potrebujete jedného človeka alebo jedného kamaráta, s ktorým to pravidelnejšie hráte. Samozrejme, že to môžete aj zobrať niekde na nejaký herný večer a zahrať si, no len problém je to, že je to čisto dvojkovka a keď je nejaký herný večer, tak aspoň v môjom prípade je tak, že sme väčšinou viacerí hráči. Čiže za mňa 5 z 5 za túto aplikáciu. Jediný problém, ktorý ja vidím, alebo teda problém, je, že ja to mám na počítači a ja si myslím, že naozaj praktickejšie je to mať na mobile. Je to optimálna hra na zahratie, keď človek čaká na zastávke a fakt nemá iné čo robiť, radšej zahrať Fox in the Forest ako proste iba stáť a prešľapovať. Čiže toto je jediné, ale ináč výborná vec. Takže, toľko za mňa a za túto hru, za tento playthrough. Ako inak, budem sa tešiť za každý komentár alebo za každý like, prípadne mňa teší, aj keď mám sledovanie viac ako 50. Už aj to je pre mňa úspech. Veľmi sa ospravedlňujem, ja som toľkokrát sľuboval, že spravím veci a ja už mám veľmi dlho v pláne tento playthrough Pax Emancipation cez Vazal. Taktiež mám Pavlov's House, to je čistá solovka. Ďalšie veci ešte pred sebou, ale fakt sa k tomu neviem dostať, lebo situácia je taká, aká je a tým pádom, že pracujem v nemocnici, tak v tejto dobe to nie je až tak optimálne a nedostávam sa k robeniu videí tak, ako by som chcel. Ale dosť výhovoriek, video nemusí byť extra dlhé, čiže dúfam, že sa vám páčilo a vidíme sa na budúce, keď bude Východňar opäť baviť stolovky. Majte sa pekne. We'll be right back.